90. rokoch sa amatérsky filmár Adam Wagner rozhodol natočiť krátky dokument. Adam hľadal inšpiráciu v starých filmoch a dokumentoch. Jeho pátranie ho pritiahlo do malého mestečka v Rakúsku. V opustenom kine, ktoré sa stalo jeho útočiskom v malom mestečku, však nenašiel žiadne staré dokumenty. Našiel len jednu videokazetu. ...16.9.1996 som asi 2 týždne preč od rodiny, 2 týždne preč úplne od všetkých. Snažím sa nájsť všelijaké dokumenty alebo nejaké možné videozáznamy, ktoré sa stratili počas druhej svetovej. Verím, že nájdem niečo úžasné, niečo, čo ešte nikto nenašiel. A no zatiaľ som našiel iba nejakú videokazetu. Rozhodol som sa, že ju preskúmam. Veď čo mi iné zostáva. Po zliadnutí obsahu kazety sa Adam rozhodol kazetu skúmať a použiť jej ďalší obsah do svojho dokumentu. Nový materiál na videokazete sa však nezhodoval s originálnym obsahom. Musím sa sústrediť. Určite mi niečo uniklo. Už 3 noci sa snažím prísť na to, čo s touto kazetou je. Mám nočné mory. Nedokážem už normálne rozmýšľať. Nedokážem už ani normálne zaspať. Stále mám v hlave len tie prvotné zábery. Prečo ich nemôžem už nikde na kazete nájsť? Stále tam vidím iba tie nové zábery. Nič iné. Len ten les. Posledný audiozáznam pred zmiznutím Adama Wagnera. Ja som to vedel, že sa do toho nemám púšťať. Že som nemohol robiť také veci, ktoré som robil. Oni si pre mňa prídu. Oni si pre mňa prídu. Človek si nikdy neuvedomuje, že musí padnúť na kolena a musí prosiť o odpustenie. Samotný najväčší hriech je, že sme sa narodili. Mors tecum vivit, Mors tecum vivit, Mors tecum vivit, Mors tecum vivit.